72-ročný náruživý záhradkár Ján Fabián sa môže píšiť raritne vysokou paradajkou. Narástla do výšky 5,5 metra. V máji paradajku jeho manželka zasadila pri odkvapovej rúre. Polievali ju a hnojili a na ich prekvapenie sa vytiahla takmer do výšky chalupy. No ale tak sa jej tu darí. Má tu také zatišie. Postatné je ju dobre polievať, lebo to je pijak. Strašne veľa vody. To. Pije. Snažíme sa to nepostrekovať. len takto. Máme taký druh paradajok, práve aj tieto, čo tu, ktoré netreba postrikovať. Koľko úrody ste mali z tejto jednej paradajky? Tak, asi tak kolo 1,5 vedra. Aj keď pán Fabián pestuje zeleninu a ovocie na chalupe už vyše 30 rokov, nikdy sa mu nepodarilo vypestovať nič podobné. Jeho paradajku chodia obdivovať aj susedia a známi. Každého hneď zaujíma, zaujíma tak ako aj vás, že jak sa o ňu starám alebo čo to je za odroda. Bežná, myslím, že to je bežná paradajka. Zelenine a ovociu sa na záhradke pána Fabiána darí. Okrem paradajok pestuje aj mrkvu, hrozno, jablká či černice. Z raritnej paradajky si už odložil semienka a na jar ju opäť na chalupe zasadí. Možno sa o rok prídeme pozrieť opäť. Anna Činčárová, Televízia naša.